Minulý týždeň bolo krásne jesenné počasie, tak som si povedal, že po obede mám čas, v nedeľu, manželka bola v robote, tak som si vybehol na terasu na pivko. Nechcel som byť s nikým, chcel som byť kľud, chcel som si vychutnať pivko. Ako tak sedím, rozmýšľam, sledujem okolo seba ľudí. Vzadu za mnou sedela štvorica pánov v takom strednom veku. V podstate som ich ani nepočúval, len zrazu jeden povedal: minulý rok som perfektne investoval. No úplne som bol natešený, že konečne niekto hovorí aj o tom, že ako perfektne investoval a ako vie perfektne narábať s peniazmi. Všetci zbystreli pozornosť a sa ho pýtajú: a kde si investoval? Kúpil som nové auto. Žena bude rada, dcéra bude rada, konečne pôjdem zaviesť svokru na východ, odkiaľ pochádza, na hroby svojich rodičov. Perfektne. A v tom aj to moje pivo bolo úplne totálne kyslé. Z toho, že som sa tešil, zrazu prišiel takýto podraz. Investoval som do auta. Ozaj, čo si vy o tom myslíte? Ako investujete vy? Vedia ľudia na Slovensku správne investovať? Aké sú faktory správneho a efektívneho investovania? Dnes si ukážeme 5 faktorov, ktoré vplývajú na to, aby vaše peniaze zarábali hlavne pre vás. Ahojte, dobrý deň, moje meno je Ľubomír Kráľovanský, som špecialista na dôchodky a dnes sa pobavíme o investovaní. O 5 faktorov, ktoré ľudia podceňujú alebo ich vôbec nevedia, a tým, že ich nevedia efektívne narábať s peniazmi, nevedia efektívne investovať a potom, keď už si majú užívať aj tie investované peniaze na dôchodku, tak v podstate žijú z ruky do úst. Toto video práve sledujete na platforme Peniaze vo vrecku. Prinášame vám vždy viac informácií, či už z oblasti investovania, dôchodkov, poistenia a takisto aj zabezpečenia majetku. Pokiaľ sa vám naše videá páčia, budem rád, keď zazdielate, dáte like a samozrejme nadstavíte si pravidelný odber. Pokiaľ už počas tohto videa máte nejaké zaujímavé informácie, otázky alebo príspevky, kľudne napíšte do komentára alebo nám píšte na našu mailovú adresu. Budeme sa tešiť a všetkým odpovieme. Ako už som v úvode spomínal, mnohí ľudia na Slovensku nevedia, čo je to vlastne investovanie. Keď peniaze niekde dám a myslím si, že je to investovanie. Mnoho ľudí kupuje pasíva, to znamená, že niekde takzvané investuje, ale na druhý deň už daná vec, predmet alebo investícia je hlboko pod tým, za čo to človek kúpil. Investovanie je cieľavedomá činnosť smerujúca k výnosu a k naplneniu vlastných cieľov. To je základná definícia investovania. A poďme sa teraz spoločne pozrieť na 5 faktorov, ktoré naozaj ovplyvňujú vašu cieľavedomú činnosť na zabezpečenie výnosu z vašich vlastných zdrojov. Prvým faktorom je samostatný investičný cieľ. To znamená, aby ste vy vedeli vlastne, prečo tie peniaze si odkladám a kedy si ich mám zobrať, kedy majú mi priniesť výnos a na čo konkrétne by som ich mal použiť. To znamená, investičný cieľ je konkrétny finančný cieľ, ktorý chcete dosiahnuť prostredníctvom investovania vašich peňazí. Investovanie môže byť spôsob, ako zvýšiť vaše bohatstvo, dosiahnuť finančnú nezávislosť, pripraviť sa na dôchodok alebo dosiahnuť iné dlhodobé finančné ciele. Samozrejme, investičné ciele sú odlišné od osoby k osobu. Ja môžem mať investičné ciele iné, môj kamarát zo zamestnania, ktorý zarába presne tú istú mzdu, má takú istú rodinu, také isté deti, ale investičný cieľ môže byť úplne iný. Čiže investičný cieľ je na to, aby sme si vedeli efektívne nadstaviť stratégie investovania a tie ciele môžu byť, ako už som spomínal, zvýšenie bohatstva. To znamená, chcem mať viac peňazí pre rodinu, na svoje koníčky, na svoje cestovania a tak ďalej. Potom, čo už som spomínal, na dôchodok, pretože vieme, dôchodky budú veľmi nízke, či už prvý, druhý, tretí pilier. A základom, aby človek mal aspoň 60% z príjmu, ktorý má pred dôchodkom, sú investície.
Čiže to je dôchodok, ďalej núdzový fond, to znamená rezervu, čo keď náhodou sa mi pokazí auto, práčka, aby som mal peniaze po ruke. Ďalej na vzdelávanie detí, mám malé deti, dostávam rodinné príspevky, to znamená za tých 19 rokov, kým dosiahnu ukončenie strednej školy, dokážem tie peniaze efektívne investovať, zhodnocovať a možno v niektorom inom videu sme si ukázali, ako nadstaviť túto stratégiu tak, aby vlastne moje investície zaplatili vysokú školu mojim deťom. Ďalej je to kúpa nehnuteľností, vzdelávanie detí, už som spomínal, splatenie dlhov, hypoték alebo iných dlhov a samozrejme zabezpečenie budúcnosti rodiny. Najdôležitejší fakt je pri investovaní, aby človek neprišiel o peniaze a aby naozaj zabezpečil rodinu do budúcnosti. Druhým faktorom je diverzifikácia. Diverzifikácia je vlastne určité spôsoby stratégií, pri ktorej investor sa rozhoduje, ktorú stratégiu využije na dosiahnutie svojho výnosu a hlavne investičného cieľa. Pri diverzifikácii je okrem iného veľmi dôležité aj časový horizont investičného cieľa a ďalej samostatný investičný cieľ. Poviem príklad. Ak chcem mať rezervu pre rodinu, napríklad už na spomínané pokazí sa mi auto, práčka alebo nedaj Bože strecha po kamenci bude deravá, nebudem si rezervu tvoriť v rizikových fondoch, napríklad v akciách, pretože môže sa stať, že práve vtedy, keď budem potrebovať tieto peniaze, bude pokles a budem tam mať. Môže sa stať, že budem tam mať menej, ako koľko som tam peňazí dal. Preto je veľmi dôležité diversifikácia z pohľadu investičných stratégií, nie z pohľadu správcovských spoločností. Diversifikácia nie je, keď mám napríklad 4 účty cez banku, cez správcovskú spoločnosť, cez aplikáciu a všetko mi ide do akcií. Diversifikácia je, keď mám rôzne investičné stratégie, čiže dlhopisy, realitný fond, akcie, ETF, kryptomeny, iné aktíva. To je jedna vec, diverzifikácia. A ďalšia vec môže byť rozmanité odvetvia. Môžem rozmanito investovať napríklad teraz je do umelej inteligencie, môže to byť do IT technológií, do zelenej energie, potom do svetovej vody. Čiže to je odvetvia ďalej podľa regiónov. Môžem investovať do najvyspelejších firiem v Amerike, Európe, v Ázii, v rozvíjajúcom sa svete a podobne. A ďalej rôzne investičné štýly, napríklad hodnotové, rastové investície a tak ďalej. To znamená, veľmi dôležité, ešte tu treba povedať, že je tzv. Automatické rebalancovanie. To znamená, že pravidelne rebalancujem medzi rôznymi investičnými stratégiami na to, aby som čo najviac vykryl prípadne straty, aj keď v tomto prípade nie je až tak dôležité výška výnosu, skôr istota mojich investícií. Čiže druhý faktor, a to je diverzifikácia. Tretím veľmi dôležitým faktorom je dlhodobosť. Dlhodobosť investovania je stratégia, pri ktorej investor drží svoje investície po dlhší časový horizont, obvykle niekoľko rokov alebo 10 ročí, namiesto krátkodobého obchodovania alebo častého menenia investičných pozícií. Táto stratégia je založená na presvedčení, že investície majú tendenciu zvyšovať svoju hodnotu v priebehu času a že dlhodobé držanie investícií môže pomôcť prekonať krátkodobú volatilitu trhu a dosiahnuť stabilné dlhodobé výnosy. Pripomínam ďalšie niektoré body, ktoré súvisia s dlhodobým investovaním. To je rast hodnoty. Čím dlhšie investujem, to znamená, moja investícia a už zhodnotené peniaze dokážu prekonať prípadne poklesy a z dlhodobého hľadiska mi vyrovnávajú poklesy a v konečnom horizonte môžem očakávať výnos. Zníženie krátkodobého rizika, to znamená, krátkodobá fluktuácia trhu môže byť výrazná, ale dlhodobí investori majú tendenciu ignorovať tieto krátkodobé turbulencie a dlhodobo investovať.
Čiže to sú také základné body. Samozrejme ešte je tam dlhodobý výnos, zostatok, výhoda zostatku, dlhodobá vyváženosť portfólia a takisto aj riziko a odmena, veľmi dôležitý bod, kde dlhodobé investovanie obvykle prináša vyššiu odmenu za riziko dlhodobosti. Štvrtým faktorom je pravidelnosť investovania. Pravidelnosť investovania známa tiež ako systematické investovanie alebo systematický investičný plán. Pravidelnosť investovania je často používaná v dlhodobých investičných plánoch a je založená na princípe dlhodobého investovania a zhromažďovania bohatstva. To znamená, pravidelné investovanie z dlhodobého hľadiska znamená, že pravidelne, napríklad každý mesiac, investujem peniaze a z dlhodobého hľadiska je mne úplne jedno, že či pri pravidelnom investovaní nakupujem v daný mesiac za vyššiu cenu alebo za nižšiu cenu. V konečnom dôsledku sa mi nákupy spriemerujú, ale výnos pri danom odkupe môže byť veľmi, veľmi zaujímavý. Tu ešte treba spomenúť možno z takého odborného hľadiska, že naozaj pravidelnosť a dlhodobá disciplína prinášajú ovocie. Piatým a posledným faktorom je psychológia investovania. Psychológia investovania študuje, ako psychologické faktory ovplyvňujú investičné rozhodnutia a správanie sa investorov na finančných trhoch. Investovanie je často emotívny proces a mnohé investičné rozhodnutia sú ovplyvňované psychologickými reakciami na rôzne trhové udalosti a cenové pohyby. Tu sú niektoré psychologické aspekty investovania, ktoré veľmi, ale veľmi môžu ovplyvniť vaše investovanie. Dokonca môžu rodinu dostať aj do exekučných konaní. Riziko a strach. To znamená, človek bojí sa, má strach z investovania, tak radšej si peniaze nechá doma a po 30 rokoch nemá ani peniaze, zožere inflácia a samozrejme má znovu strach, že čo bude ďalej. Ako budem žiť na dôchodku, keď moje peniaze počas celého života mi nezarobili. Ďalej je to chudoba. Veľmi silný a psychologický faktor. Ľudia sú príliš opatrní pri investovaní, pretože sa boja, čo ak prídem o peniaze a budem chudobný. Ďalej je to prepočítavosť. To znamená, že mnohí ľudia sú na 200% presvedčení, že vedia investovať, že presne vedia ako, čo kde funguje, ale opak je pravdou. Oni si to iba myslia, prepočítajú sa a reálnosť je úplne, ale úplne iná. A potom samozrejme averzia v strate a tak ďalej. Takže predstavili sme si 5 základných faktorov, ktoré ovplyvňujú vaše investovanie. Samozrejme teraz môžete si otázku, kde sa toto ja všetko naučím, ako ja budem vedieť, že aký si mám dať investičný cieľ, dlhodobosť, pravidelnosť a koľko mám vlastne dávať a čo keď sa stane, keď stratím zamestnanie a tá pravidelnosť už nebude a vlastne kde ja mám zabezpečené, že naozaj nepríjem o tie peniaze, že ten strach ma neprekvapí a tak ďalej a tak ďalej. Priatelia, mám pre vás super jednu ponuku. Zúčastnite sa nášho seminára Osobná prosperita, kde vám profesionálni lektori povedia na jednej strane, ako narábať s vlastnými peniazmi a na druhej strane vám povedia, ako efektívne investovať vaše peniaze do budúcnosti s tým, aby ste mali zabezpečený výnos a aby ste mali peniaze vždy, keď ich potrebujete po ruke. Vážení priatelia, ak máte investičný cieľ, ak viete, ako diverzifikovať vaše investovanie, ste pripravení dlhodobo sa pobiť o svoje výnosy a šťastnú budúcnosť, ak to robíte pravidelne a ak ste odolní proti rôznym psychologickým javom, ktoré na vás tlačia pri investovaní, máte vyhraté. Váš dôchodok bude senzačný a nie len dôchodok. Bude zabezpečená rodina, budete si užívať koníčky, budete užívať čas tak, ako vy budete chcieť. Budete finančne slobodní a budete osobne prosperovať. A toto bolo cieľom tohto videa, aby sme vám aspoň kocke ukázali, aké faktory
5 základných faktorov vplýva na to, ako vaše peniaze pracujú aj vtedy, keď vy spíte, sa zabávate alebo ste zamestnaní. Som rád, že ste znovu si našli čas a pozreli si toto video. Samozrejme, ak sa vám páčilo, dajte like, zdieľajte, dajte odber a pokiaľ máte nejaké otázky, informácie, nové nápady alebo čo by ste v našich videách chceli vidieť, napíšte do komentára, napíšte nám do mailu a ja sa s vami lúčim a teším sa pri ďalších videách.